Vítajte priatelia, moje meno je Stanoličko, vítam vás v ďalšom pravidelnom podcastovom vysielaní. Dnes tu nie som sám, ako vidíte, mám tu parčaka, kamaráta a veľmi inšpiratívneho človeka aj z biznisu, aj celkovo z jeho života, Aďo. Čau. Ahojte, čaute. Aďo, alebo Andrej Juhaniak je predseda predstavenstva AGF Europe a v 28 roku vybudoval a majetok v hodnote viac ako milión eur. No a pôsobí 11 rokov v biznise a dneska sa s nami podeli o čas svojho života, o svoje životné skúsenosti, takže sa veľmi teším, lebo tento formát sa nám osvedčil a poďme hneď do tej akcie. Takže, Aďo. tak to máme radi. <laughs> Budeme veľmi akčný dneska, možno aj trošku kontroverzný, uvidíme, kam nás to zavedie. Uvidíme. Takže Aďo, keby si sa mohol pozrieť do minulosti posledných 10 Rokov, tak čo by si možno odkázal svojmu 20-ročnému ja? To je zaujímavá otázka, ja často nad tým dokonca aj rozmýšľam a často mám taký vnem, že keď človek chce mať 20 rokov, tak by chcel byť tým pomyselným milionárom a keď je tým milionárom, tak by chcel mať tých 20 rokov. Je, že ten čas je najzasadnejší a určite by som sa sústoril na to, akých ľudí mám okolo seba a našiel nejakého človeka alebo nejakú možno firmu z nejakého segmentu, ktorá ma zaujíma a trávil by som s nimi čas a učil sa čo najviac. A dával by som pozor, do akých vzťahov sa púšťam, určite, že kde investujem energiu, o tom sa možno ešte aj budeme, budeme baviť. A taktiež by som sa sústredil čo najviac na zdravie. Na zdravie. Môžem to potvrdiť z môjho života, že veľkú časť života som investoval do tých nesprávnych vzťahov, obklopoval sa ľuďmi, ktorí ma skôr ťahali dole. A za posledné dva roky som extrémne zmenil ten teda okruh, aj vďaka tebe, takže som veľmi vďačný, že tá možnosť tu je na Slovensku, že nemusíme cestovať že si do Ameriky. Že... Yes. No, spomenul si zdravie a som rád, že si to spomenul, pretože ty si sám človek, ktorý sa zaujíma o úspech, aj o ten biznis, aj o to zdravie, aj o tie vzťahy, ale poďme vyvrátiť práve tú tému, tú tému že telo má ísť do hrobu zhumplované. <laughs> Ako to ty vnímaš, to zdravie a úspech? No tak je to samozrejme prepojené. Ja som nedávno tiež dostal túto otázku v jednom rozhovore, že či to spolu súvisí a ja vtedy som dal, tuším na to takú odpoveď, že tak keď si mŕtvý, tak si von zri. <laughs> Takže sú to prepojené na doby a je to, je to určite zásadné a je to taktiež práca na tom. Takisto ako pracuje človek na biznise alebo dajme tomu na vzťahoch, tak ak sa hovorí, že praješ niekomu zdravie, tak na tom sa tiež pracuje. Že, že tvorí sa to tou, tou energiou, tými správnymi návykmi. Môžeme sa možno o tom pobaviť, že aké možno ja mám, ale tiež možno aké by som odporúčal ešte aj tomu 20-ročnému ja, ktoré mi chýbali a postupne ma ten život tam nejakým spôsobom posunul. No, jak som bol v tej 20 tak ja som bežne strávil svoj deň tak, že som <hým> vôbec nespal. <hým> Išiel som na tú diskotéku. Tam som... Si to užil so všetkým, čo to prináša, ale vôbec som nejak necvičil pravidelne, jedol som všetko, čo mi kto ponúkol, žiadna nejaká záujem o to, čo je dobré pre moje telo. Dneska to mám úplne ináč, dneska si strážim svoj spánok. Strážim si nejaký režim, že chodím spať napríklad stále rovnako. A strážim si to, že musím mať 3 až 4 krát do týždňa nejaký silový tréning alebo pohyb. A strážim si to, čo jem, kedy to jem. A samozrejme je to spojené aj s tými nákladmi na takýto život. nejaké výživové doplnky, samozrejme to sme tiež chceli prebrať, že ono to všetko niečo stojí a preto, ako si ty povedal, tie nádoby sú prepojené. A keď chceš mať to dlhodobé zdravie, často musíš zmeniť tých 99% svojich návykov, aby si mohol mať to 1% toho zdravia a bol si mimo tú štatistiku. Aby si neskončil ako štatistika, že polovica z nás dostane Alzheimer alebo infarkt. Takže ako to máš ty? Aké máš ty možno nejaké zdravé návyky? Ty si to spomenul, kľúčové pre mňa je ani nie tak dĺžka spánku, ale pravidelný čas vstávania a ešte ťažšie chodiť spať. To niekedy vstaneš, že je, na budík a tak ďalej. Ja už to mám tak, že stávam bez budíka niekoľko rokov, lebo to telo sa samé prebudí ale to, čo je väčšia výzva, teda aspoň pre mňa z toho môjho pozorovania, bolo, že ísť aj včas spať. Takže toto je úplne také zásadné. Samozrejme tá fyzická aktivita, hlavne aj pre muža, čo sa týka nejakého testosterónu a iných hormónov, to je úplne zásadné. Takže to odporúčam hlavne ráno. Mne to funguje. Sú ľudia, ktorí vravia, že cvičia aj večer, ale mám taký návyk, že keď chodím cvičiť tých 4-5 krát do týždňa, tak, tak ráno naštartuje ma to do dňa pravidelná strava, není som zase nejaký úplne zastanca nejakých extra diet a tak ďalej, že všetko, všetko z mierou. A čo je dôležité možno spomenúť aj nejaké takéto všeobecné aj duševné zdravie. Ja keď teraz idem napríklad sa prejdem po nejakej pasáži a pozriem sa do akejkoľvek kaviarne, tak tam vidím ľudí, ktorí väčšinou robia tri veci. A to je prvá, popijajú kávu, druhá, poťahujú vape, Hej. Ten web je ináč perfektná, perfektná, vec. Ja všetko, čo inak hovorím aj v takýchto rozhovoroch a podcastoch, je to z môjho vlastného života, takže aj web ja som skúsil a ja som extremistický človek. A to je perfektne vymyslené, lebo vlastne to sa nedá skončiť. Keď som fajčil cigarety, tak vlastne dofajčíš 5 minút, 10, skončíš a ďalšiu zapálíš hodinu, dve a tak ďalej. Ale to sa nedá skončiť, takže fajčíš to nonstop. A čo je najzasadnejšie, tak Skrolovanie. Takže tieto tri veci vlastne, ktoré ľudia robia, ono všetko samozrejme z mierou. Keď človek pije nadmerné množstvo kávy, nepríjma iné tie živiny, ten kofeín ho dokáže akože udržať pri živote celý ten deň. To není asi moc úplne zaujímavé. Proste potom vape, hej, nikotín, nervový systém úplne mimo. No a to najzásadnejšie pre mňa je tá pozornosť, že strata tej pozornosti. Takže obmedziť tieto ako keby tie zlé, zlé návyky, že ja napríklad osobne nepijem kávu, lebo nie som to zastanca. Nie to asi teraz na túto tému, že či je káva zdravá alebo, alebo nie, ale v podstate som úplne vysadil, lebo nie som fanúšik, a taktiež, taktiež nikotín a strážim si to, kam dávam svoju pozornosť. No to je úplne kľúčové dneska, tá pozornosť, ak si to všímaš na sebe, tak je to iba v sekundách. Kedy si, keď si videl nejaké video, tak si ho sledoval možno 40 sekúnd alebo minútu. A dneska už sú štatistiky na to, že ty vydržíš, alebo rozhoduje sa do 3 sekúnd, či si niečo pozrieš alebo nie. A ono sa to stále skracuje, tá pozornosť. Takže určite treba si strážiť aj ten čas na tých sociálnych sieťach a tak. A skôr to otočiť, že radšej to využívať na tú tvorbu. Ja tým, že v podstate pôsobím v investičnej branži tak všetko ako keby už z tej profesionálnej, profesnej deformácie robím cez to investovanie, čiže aj to investovanie času, lebo to je tá najdôležitejšia komunita, ktorú máme do tých, do tých správnych vecí a ono sa to dá posunúť z hľadiska toho zdravia, že veľa ľudí alebo proste mladých ľudí s ktorými sa nie že stretávam, ale ich vnímam túto komunitu, tak proste sledujú, ja neviem, porno, pornhub Netflixy fajčia napríklad cigarety alebo tieto vapy a investujú do toho vlastne ten svoj čas a peniaze a na druhú stranu nie sú schopní investovať čas možno do vypočutia si podcastu s tebou no. alebo na, nejakú, na nejaký vzdelávací seminár alebo si nekúpia zdravú stravu. že je to taká troška schizofrenická spoločnosť aktuálne, ktorú tu máme. Takže to mi ešte napadlo ako taký dodatok, že k tomu zdraviu, že... Áno, áno, určite dôležité a podľa mňa sa tak pekne dostávam do tej mužsko-ženskej témy. Ty si to pekne otvoril pornou, <laughs> čo je podľa mňa dobre, že si to aj spomenul, lebo mnoho ľudí si fičí na tom a je... Proste nám to naozaj berie tú pozornosť, však nemusíme sa tu hrať na nejakých svetcov, asi každý sme si to niekedy pozreli. Rozmýšľal akorát, že kedy som naposledy videl porno. A ide, ide o to, že ako sa ty napríklad dívaš na to, čo chlapi, v čom, čo im to berie vlastne to sledovanie porna podľa teba. No, v podstate bere im to najzasadnejšie a to je tú mužskú energiu a to, to zdravé sebavedomie, hej, lebo vlastne na základe toho sa uvoľňuje ten dopamín v tom, v tom mozgu a oni majú ako keby pocit, že majú dostatok toho nejakého kontaktu fyzického a keď majú isteda už reálne, reálne do akcie, tak to bohužiaľ tak skončí väčšinou fiaskom, alebo doslova to sebavedomie je tak nízke, že ani neoslovujú, hej, nejaké ženy, alebo jednoducho, nehovorím, že teraz by mali oslovať ženy, ale že nedokážu nadviazať nejaký reálny kontakt, vytvoriť nejakú, nejakú situáciu, proste byť sám sebou, takéto zdravé sebavedomie, tú mužskú energiu. Myslím si, že toto, toto tým strácajú, že sa tým dobrovoľne nejak keby zdávajú, lebo všetko je to o tom smerovaní tej energie. Ty, keď ju niekde smeruješ, tak ju nemôže smerovať niekde inak. Tak. In, inde, hej, že že si splnia ten cieľ pozeraním toho videa a nejdu do tej akcie. To, áno, ja súhlasím s tým, že, že to veľmi to ovplyvňuje tú zdravú mužskú, aj tú dravosť v tom živote, že splniť si nejaký cieľ, že mnoho chlapov si vybije tú energiu a potom nedosahujú tie ciele v tom reálnom živote, že nejdú do toho biznisu alebo nejdú za tou krásnou ženou, ktorú chceli osloviť potom tu ostáva samozrejme viac priestoru pre tých, čo nepozerajú. No. <laughs> áno, áno, ako sex o sebe je sama veľká téma aj z hľadiska tohto energetického, lebo veľa úspešných ľudí často je aj dokonca aj abstinenti, že sú dokonca akože v sexe, alebo že dávajú tú energiu fakt, že do toho biznisu potom zase na ten sex není. Čiže ono je taká zaujímavá téma, dokonca zase od niektorých žien, keď sa bavíme o tom porne, vidíš, sme sa to hneď tak pekne chytili, dostávam taký feedback takže muži sú potom nároční na tie ženy, keď vidia, čo v tých pornách spárajú a že, a že potom uh, ich tie ženy vlastne s, uh, ich doma, tie partnerky nepriťahujú, lebo nesplňajú im ako keby tie predstavy z tých, tých porien, že, že je to v podstate film, je to hrané, že sú to v podstate profesionálne herečky, majú na sebe proste make-up, je tam režia a, a tak ďalej, že tí chlapi si to tiež potom často nejak tak možno vizualizujú a očakávajú aj od tých svojich <laughs> žien na, na štandardné výkony alebo nejaké vizuálne... <laughs> stránky a často potom sa znova utekajú k tomu pornu. Je to taký akože začarovaný. Je to taká virtuálna realita, do ktorej sklzávame čast, častejšie, častejšie v dnešnej dobe, že žijeme v nejakom virtuálnom svete a podľa mňa treba nájsť tú nejakú zdravú mieru. Samozrejme, dneska biznis riešim cez internet často, ale nemôžem to vypnúť úplne, že? Ale nájsť tú zdravú mieru. Takže uh, Poďme ešte ostať možno v tých mužsko-ženských témach, čo ty vnímaš možno ako tie výzvy v dnešnej dobe, čo sa týka mužov a žien v tých vzťahoch. Čo podľa teba je to ťažké dnes? Ako to možno zmeniť? No to, čo ja vnímam, je, že sa v podstate úplne reálne otočili tie mužské a ženské role. Že ženy vlastne prebrali viac tej mužskej energie. Zase je otázka, že prečo, že niektoré sú do toho dotlačené, ale dneska ešte pred podcastom sme sa aj spolu bavili, že ja som hodne seba kritický človek a takisto aj všeobecne dávam to zavinu v odzovkách tým, tým mužom, hej, že tí muži to ako keby dovolili, že neboli oni tými mužmi, lebo v podstate uh, žena dokáže ako keby spadnúť alebo pustiť sa a risknúť. To ísť do tej ženskej energie 100%, keď cíti, že má nejakú tú silnú mužskú energiu vedľa seba. Že má proste toho, toho ochráncu a že keď tie ženy to necítia, tak vtedy sú keby nutené prebrať tú rolu. Takže preto si myslím, že je dôležité, aby muži prebrali ako keby tie, tie svoje, svoje mužské role. A to je možno zase taký aj typ pre ženy, lebo často si ženy zase naopak myslia, že tým, že Uh, budú úspešné ženy dneska, že to priťahuje tých mužov a tak ja neviem, či tu teraz som v pozícii, že hovorím za všetkých mužov, ale budem hovoriť za seba, že ja z mojej stránky, mňa práve priťahuje aj tá ženskosť, že keď je muž tej silnej mužskej energii, tak práve chce tú ženu cítiť v tej ženskej energii, že taký možno typ pre ženy, že ak chcete teda aj pritiahnuť zase aj vy tých správnych mužov, lebo často sa stretávam so ženami, keď aj riešime biznis, alebo hoci čo, hoci aké témy, že tie ženy sa jednoducho stiažujú, že nevedia nájsť tých správnych chlapov v tej aktuálnej dobe. A ono je to zase také, že obidve strany, že aj tie ženy uh, musia trošku zariskovať a pustiť sa do tej uh, ženskej energie a vtedy, vtedy sa sa pritiahnu aj tých správnych mužov. Je to veľká výzva, veľká téma. Podľa mňa spoločnosti väčšia ako sú napríklad peniaze alebo ako, akákoľvek iná téma. Podľa mňa toto bude rezonovať najbližšiu dobu aj z hľadiska nejakej mortality, pôrodnosti, a udržanie ako tej ľudskej rasy, spoločnosti a ako takej. Hej. Tak máme to ako výzvu, však vymierame ako západná civilizácia. Áno, áno to mám A výzvu. je to spojené s týmto, čo hovorí, že proste tie ženy vlastne idú do toho biznisu, nemajú vlastne čas, ani nechcú vlastne tú rodinu, lebo nebudem teraz zakladať rodinu s takýmto typom muža. <laughs> Som že čo povieš že s takýmto. <laughs> a potom naozaj to má ten dôsledok, že tá rodina, alebo mať tie deti není ani tá priorita. A v podstate uh -huh. tie ženy sú naozaj tlačené do toho, lebo nemajú tú oporu doma a musia ísť do tej práce, musia Áno. ísť do toho biznisu. A jasné, treba si splniť svoje sny, keď túži žena si vybudovať nejaký svoj projekt alebo niečo, ale ten muž by ju tam mal podporiť, že ona nemusí. Že ona môže, tak. ale že není nutená, pretože musí zaplatiť účty, lebo logicky... No, žena vždy dorovnáva tú energiu, takže keď tam chýba ten chlap, tak logicky musí vybaviť opravu auta, musí zaplatiť dovolenku, vymyslieť plán pre celý, celú agendu, takže ono, naozaj my chlapi máme na čom makať v dnešnej dobe a zlomiť tú generačnú bolesť, akoby keď som to nedostal od otca alebo niečo, že mi to chýbalo, tak neviniť tých predkov, ale práve pre je tu zodpovednosť aj, že ja to zmením v tej rodine. Ja to zmením pre tých mojich synov, aby to neopakovali po mne. Takže máme tu čo robiť ako chlapi a poďme budovať ako sa hovorí z tých ťažkých časov alebo ťažké spoločenské situácie tie dobré časy. Určite. Mne sa páčilo to, čo si povedal o tej zodpovednosti, že vlastne nefňúkať, ale prebrať tú zodpovednosť. Ako chlap je taký... Ja mám takého, takého známeho... E ktorý v podstate má, má dvoch synov, on moc dobre už akože nedopadol, stal sa alkoholikom atď. a tak ďalej. Ja poznám sa aj s tými synmi, tí synovia sú asi tak v mojom veku, on je teda o generáciu starší, no a keď som sa s jedným z tým synom rozprával, tak on z hľadiska toho hmotného sveta možno je taký, že dá sa povedať, že úspešný, že dneska by ľudia povedali, hej, že keby si pozreli jeho Instagram <laughs> a ten druhý je taký by som povedal, že bežnejší, alebo skôr by som povedal <laughs> sociálne, sociálne slabší. A ja som, <laughs> to bola náhoda, sa pýtal ich v ten istý deň tú istú otázku, že, koko, že ste v taký pohode chlapí, že prečo si ty, dajme tomu, tiež ten uh, jeho syn je jeden alkoholik a tak, no lebo aj otec môj je a proste videl som to doma. A to isté som zaopýtal aj toho druhého, a on mi vraví, že no, lebo vieš, môj otec proste bol takýto alkoholík a takto, že proste, že je to ten uhol pohľadu a prebratie tej zodpovednosti, že nevyhovárať sa, ako si aj ty povedal, že na tých, na tých predkov. A toto tým mužom chýba, že v kuse ako keby sú nejaké tie výhovorky na nejakú či už ekonomickú situáciu aktuálnu, možno sa budeme o tom baviť na čokoľvek a troška si tak búchnuť po tom stole a vstúpiť uh, do tej mužskej hmm. Často presne tá vyhovorka, ja začnem až keď sa zmení situácia v politike, až keď dokončím niečo, ale práve tá ideálna možnosť nebude nikdy, že, že treba ísť do tej akcie a proste zmeniť to, čo sa mi nepáči. A určite aj dôležité, ako si spomínal, kým sa obklopuješ a často, keď dosiahneme nejaký ten materiálny úspech, však aj ty máš veľa úspechov za sebou, tak zistíš, že často sú zásadné ešte nejaké iné veci. Tak a ako sa pozeráš na toto? No my už sme to tu vlastne aj nejakým spôsobom načetli. Ja sa tomu čoraz viacej venujem, aj keď robím nejaké, nejaké či už rozhovory, prednášky. Keď už človek, dajme tomu, žije v Československu a začne pravidelne zarábať, dajme tomu, 5 až 10 tisíc euro, tak už má pravdepodobne, ak nemá nejaké štandardy, že potrebuje každý mesiac akože za 3 tisíc eur to a tak ďalej, tak má nejak pokryt, pokryté svoje životné výdavky, relatívne slobodný život a až tak úplne viacej nepotrebuje. Že či už Není zásadné, keď ty zarábaš 10 000 eur a zrazu zarobíš o 500 eur viacej, že máš 10 500, tebe to ten život, dá sa povedať, možno vôbec nezmení. Hej? Keď niekto zarába tisíc eur a začne zarábať o 500 eur viac, začne zarábať 1500 eur, tak jemu to diametrálne ten život zmení. A keď už si sa teda pohybuješ v tej to v tom nejakom rozmedzi, dajme tomu 5-10 tisíc eur a viac, že kde už viem, že aj ty sa nachádzaš, že aj ja to viem posúdiť podľa seba, tak už troška riešiš nejaké tie iné veci a je to možno to, že, že čo tu zanecháš, za akými ľuďmi vlastne si v úvodzovkách aj tie peniaze užiješ, s akými ľuďmi stráviš ten čas, že všetko v konečnom dôsledku je to o tých vzťahoch. Ja som sám zažil zažitky blízko smrti svoje a taktiež poznám niekoľko ľudí alebo som zažil e, takýchto ľudí a v tom konečnom dôsledku tam spomínaš len na tých ľudí alebo proste je to o tých vzťahoch takže, e, takže toto je tá, tá téma, že znova sa k tomu vrátim, že toto najviac e, myslím si, že bude rezonovať a je dôležité v živote hej, že, že, s kým ten život stráviš. Presne, presne, úplne súhlasím tie peniaze sa dajú dneska zarobiť milión spôsobmi. A ak sa chcete dozvedieť aj o nejakých konkrétnych, tak príďte na nejaké stretnutie našej komunity, ukážeme veľmi zaujímavé spôsoby. Ale tie peniaze sú dôležité samozrejme v dnešnom svete, aj v tej aktuálnej situácii, o ktorej sa ideme baviť, len na konci naozaj spomíname na to, ako sme život strávili, s kým sme ho strávili, na čo sme hrdí, sú práve tie momenty, že som videl, jak vyrastajú tie deti, že som išiel na tú, ten, zažil som ten zážitok s tými najbližšími, so ženou, s deťmi, s rodinou. A že v konečnom dôsledku to není o tých peniazoch. Určite, určite áno. No, ak sa to hovorí, že aj tí veľmi akože bohatí ľudia potom splácajú tie svoje hriechy, že vytvoria nejakú tú charitu a tak ďalej. A ak sú aj také tie otázky alebo také tie rýchle rozhovory, že máš, máš radšej leto, zimu a keď ti dá niekto tú otázku, že či máš radšej slávu alebo peniaze. Mňa keby sa to osobne spýtali, tak, mám, tak odpoviem, že tu slávu v odzovkách nie Tak takú, že ja prejdem po ulici a budú si ma fotiť Paparazzi, ale Slavu v takom slova zmysle, že tu niečo po sebe zanecháme, že ja vlastne od to odídem a nejakým spôsobom zlepším spoločnosť alebo pomôžem nejakému počtu ľudí, ktorí budú na to spomínať a bude to prospešné, že toto je pre mňa to zásadné, že nad čím sa uh -huh. ja zamýšľam, že to je tá moja realita, ktorú aktuálne žijem. Presne, presne. Mm, príklad Baťa je pre mňa úplne ten vzor, v tomto, úplne. že čo tu zanechal po 100 rokoch tu je stále ten odkaz, v žije tu v ľuďoch a toto je samozrejme nie ambícia asi každého, ale niečo tu naozaj hodnotné zanechať, to je, to je super motivácia potom. Určite, ja ešte k tomu dodám, že často presne veľa ľudí si myslí, že potrebuje byť milionárom, alebo nejaký extra úspešný, alebo vybudovať to, čo napríklad baťa, alebo iní, velikáni, Ale niekedy je to o tom, že proste pomôžeš len svojej rodine, alebo že si, ja neviem, lesník a zachraňuješ stromy. Že je to o tom, aby si uh, bol asi šťastný v živote. Hej? Tak, že poznám tak. veľa ľudí, ktorí proste majú majetky a sú nešťastní, sú v depresiách, nefungujú napríklad tie vzťahy zdravie a sú proste ľudia, ktorí žijú v odzovkách bežný život a sú šťastní a sú s tým spokojní, takže je to, je to iba o tom, že už to vnímam odstupom času úplne inak všetko. Mhm. Keďže počúva nás veľa ľudí aj kvôli tým peniazom, aby sa mali lepšie v tom živote. Takže poďme zhrnúť možno nejakú aj aktuálnu ekonomickú situáciu na Slovensku alebo v tej Európe, keďže sa nás to týka. Tak čo ty vidíš ako teraz to dôležité, čo majú ľudia vedieť, čo nás čaká možno v najbližšie v najbližších 5 rokov, na čo sa vlastne ľudia majú tak pripraviť? Mhm. Uh -huh. No, ja to akože často zvyknem hovoriť, že ja, tí ľudia, čo ma poznajú, aj ty, tak asi nikto by nepovedal, že som nejaký pesimista. Práve naopak, až taký nepúšteľný optimista, možno časom taký realista. Ale v, tomto, v tejto aktuálnej situácii, hlavne čo sa týka Slovenska, tak tam to ne, nevidím veľmi rúžovo, tak globálne všeobecne, že čo sa týka, že máme v podstate tretinu HDP naviazanú na, na automobí, automobilový priemysel, čo sa týka akože riadenia štátu aktuálne, tak v podstate ide ani nie na autopilota, ide tak, tak, dostratená. tak nejako dostratená, na, ako taká tako žabka na rozbúrenom mori a každú chvíľu sú nejaké útesy okolo. Takže čakajú nás veľké výzvy a z hľadiska toho globálneho, že čo neplatí len pre Slovensko, ale pre svet, tak akože je úplne technologická revolúcia, že veľa povolaní, ktoré aktuálne tu je, tak veľmi rýchlo zaniknú. Čiže to, čo by som aj odporučil ľuďom na Slovensku je to, že aby začali na sebe nejakým spôsobom pracovať, možno niečo, čo ich baví pri práci a učili sa, ako v tom byť dobrý a najlepšie, aby sa naučili, ako to predávať, mm. tieto služby alebo, ne, alebo nejaké produkty, lebo môže sa fakt v rýchlej dobe stať, že zrazu o, niekoľko desiatok, stoviek, tisíc pracovných miest sa jednoducho skončí a tí ľudia budú musieť niečo robiť. Ja neviem, či bude taká doba, že či bude akože stabilný plat, ako sa zmení menový systém, aj to je celé hre, že fakt teraz to vnímam tak, že bude veľká doba zmien a tak ďalej. Takže určite, aby tí ľudia začali nejakým spôsobom pracovať na sebe, aby prinášali tú hodnotu pre niekoho. Pre, pre tú spoločnosť ako takú. Ideálne, aby ťa to aj bavilo, hej, že tak uh, tvoríš niečo, uh, čo ťa baví, čo ťa zaujíma. A mať tú chuť byť v tom proste najlepší, no a hľadať možnosti alebo spôsoby, keď už som v tom dobrý a že dávať tú hodnotu, že ako to predať. Uh -huh. Ako to predať. No a ďalšia vec je, keď vytváram nejaké prebytky, to je tá väčšná téma, hlavne Slovákov alebo tejto postkomunistickej Európy, ale hlavne aj západu ako takého, že tá konzumná spoločnosť, že žitia na úver, žitia z výplaty do výplaty, kupovanie si veci, ktoré si nemôžem dovoliť. Ja som nedávno zverejnil len také video akože na Instagrame, že bolo tam nejakých milión hotovostí a mal som tam na sebe tričko za 15 eur a rozvrilo to takú debatu, hej, že vlastne, že že, že, že čo je to dôležité. Takže určite odkladať, odkladať si z toho, čo, čo vytvorím, ekonomicky vyprodukujem v tých lepších časoch, aby som mal ešte na tie lepšie časy. Mm -hmm. Veľa ľudí hovorí, že odkladám si na horšie časy a ja ľudí učím odkladať si na lepšie časy. Presne to o tom Mindsetia ja veľmi imponuje, alebo súhlasím s tým, čo si hovoril. že bola taká krásna fotka zase kolovala na týchto sociálnych sieťach, kde Messi bol so svojou rodinou, mali tam oslavu narodenín, bol tam v obyčajnom tričku, mali tam Ahoj. dva balóny <laughs> alebo niečo také, nejakú úplne tortu za dve koruny a potom tam dali, že toto je oslava narodením bohatých ľudí a tým bola oslava narodením chudobných ľudí. A tam boli tie Louis Vuitton a Ferrari. Ja ano, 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 ano. A to je naozaj tak, že chceme zapôsobiť na tých ľudí, ktorí vlastne nejak buď nepoznáme alebo nemáme ich radi. A sami si vytvárame vlastne tú závislosť na tom chodení do práce, na tom krysom závode. A tí bohatí ľudia tomu rozumejú, že oni proste neinvestujú, kým na to nemajú do týchto, názvem to, pasív. Uh -huh. Ešte taký možno aj ten môj vlád do tejto situácie, že aj ty si to teraz, na čo to slovo pasíva. Uh, veľa ľudí by možno povedalo, že ty fakt veľmi úspešný, že ja to mám z hľadiska možno aj tých číslov, že tí miliardári, keď sú ľudia miliardári, to sú ľudia, ktorí fakt, že aj nemajú čas investovať do týchto drahých kabeliek alebo oni vlastne zasvetili ten život tomu svojmu poslaniu a im to úplne jedno, možno neriešia ani nejaké tie strahovacie návyky, jej proste idú non-stop, ale takých ľudí je veľmi málo. Ale myslím si, že milionár, že miliardár, bodaj by niekto, kto to počúva, že by bol, ale pravdepodobne sa nestanete miliardárom, ale na druhú stranu milionárov má podľa mňa väčšina šancu ľudí, ktorí počúva aj ten, tento podcast alebo sledujú tie, tieto videá sa stať a vtedy si dopriať vlastne aj možno nejaké to auto, že z tých aktív, že vybudujú nejaký ten systém, nejaký, nejaký biznis, firmu, alebo nejaké tie aktíva a potom následne z toho si vlastne dovoliť možno aj nejakú tú kabelku, hej, že urobiť si tú rado, že nežiť úplne tým takým spôsobom úplne tým extrémistickým, tým asketickým, že odopierať no, si úplne všetko, že takých je fakt len málo, málo ľudí, ale myslím si, že každý, keď chce môže byť tým milionárom a dopráci práce. tieto veci, len bohužiaľ to tí ľudia majú tak keby otočené, že chcú to, chcú to hneď. Presne ono to môžete vidieť na ľuďoch, čo vyhrali napríklad lotériu, ako rýchlo tie peniaze prešli tak väčšinou, ako rýchlo odídu a... Skúste sa aj pozrieť možno do histórie u vás, ako narábate s nejakou väčšou sumou peňazí, čo je to prvé, čo vás napadne, že čo s tými peniazmi, či ich rýchlo niekde miniem, alebo kúpim tú kabelku, alebo naozaj premýšľam, ako ich môžeme rozmnožiť. Ono je to často spojené práve s tou predchádzajúcou generáciou, alebo ešte s tou ďalšou a možno až so siedmimi generáciami dozadu. To nás ovplyvňuje, čo je veľmi zaujímavé. A dá sa to zmeniť a vy môžete byť ten prvý alebo tá prvá, ktorá to zmení. A dobre, poďme ďalej, aby sme to nejak postíhali. Ty si spomenul aj to, že možno zmiznú tie pracovné miesta, čo sa deje. Technologické firmy napríklad teda prepúšťali prepušťali posledné mesiace. A nahradí nás podľa teba umelá inteligencia v najbližších rokoch. Budeme len sedieť doma a mať nejaký nezávislý príjem od štátu. Ako, ako to dopadne podľa teba? Víš čo, toto je taký big topic. Akože veľká téma. Ja sa na ňou zamýšľam už dlhé roky, lebo v podstate veľa ľudí si to neuvedomuje, že tá umelá inteligencia je už, že dávno všade okolo, okolo nás, že tým, že väčšina z vás teda, ak sleduje alebo počúva to, tak to robí cez nejaké sociálne siete, internet, médiá, kde vlastne dobrovoľne sme odozdali všetky dáta o sebe, ani sme to nejako netušili alebo možno, možno neplánovali a na základe toho už tá umelá inteligencia vie modelovať naše správanie. Teraz je to veľká téma aj v biznise, no z toho dlhodobého hľadiska vždycky, keď prišla nejaká nová technológia, aj prišli mobily a naši rodičia alebo starí rodičia prišla televízia, tak to vnímali proste ako niečo, čo zrujnuje ten, tento svet, je ten technologický pokrok, čiže keď sa pozrieme na to z toho nadhľadu, je to ten oheň, hej, že ako, ako, s tým, ako, s tým, zachádzame. Určite je dôležité sa pozerať na tú bezpečnosť, na, na, na to, že kde to môže zajsť, lebo keď ako začne tá umelá inteligencia rozmýšľať a ona nemá emócie a zrazu keď ľudstvo ako také, že výpočtov akože vyjde, akože že by tu nemalo byť a ona jednoducho odstráni, hej, že povedzme si to na rovinu, tak ľudia sú akože pre túto planetu zaťaž, hej, že akože ničíme ju, devastujeme ju a tak ďalej. A nie som zastanca nejakých klimatických teórií a, ta, a tak ďalej, ale proste je to, je to realita, tak jednoducho tá umelá inteligencia by mohla zrazu vyhodnotiť, že najlepšie je, keď toho človeka, alebo to ľudstvo vypnem. vypneme. A môže sa to reálne stať, takže je to určite veľká téma na takú... Na takú... Presne, je to ako ten oheň. Tak, tak, tak. Je to na nás, ako s tým naložíme, môžem to využiť v podnikaní alebo pri tvorbe nejakých vecí, môžem mi to uľahčiť prácu, ale logicky Nemôže mať tú nadvládu. Proste tak. Dobre, ešte možno vráťme na to slovensko, krásne naše, že kde ty vidíš m, tie problémy súčasných Slovákov? Viem, spomenul si čiastočne, že by sa mali naučiť možno predávať, prinašať nejakú hodnotu, alebo čo sú ešte také tie výzvy a problémy zmýšľaní Slovákov, aby sme sa tu mali všetci lepšie. Mhm. No ja si myslím, že aj taká možno tá základná každodenná vďačnosť, hej, že veľa ľudí akože frfle na to, že ako sa tu máme zle, aké sú tu proste životné podmienky, pracovné podmienky a tak ďalej. Ja vtedy odporúčam, týto vie, že sme boli spolu napríklad aj v Ázii alebo v nejakých týchto krajinách aj tretieho sveta v Afrike, že keď sa tam tí ľudia vlastne pozrú, že oni musia dennodenne akože bojovať o to, aby mali čistú vodu napríklad, o jedlo a tu akože väčšina z vás zase, ak máte internet a pozeráte, počúvate toto, tento podcast, alebo sledujete video, tak máte určite trikrát denne akože nejaké, nejaké jedlo, strechu nad hlavou, oblečenie, akože internet je veľký luxus. Takže takú možno tú vďačnosť a zase sa vrátim možno aj do toho, do tej, do tej mužskej energie, že prebrať tú zodpovednosť. Že fakt vidieť aj tie príklady tých ľudí, ktorí mali tú štartovaciu čiaru ešte niekde úplne inde. A to sú tí ľudia, ktorí ma motivujú. Ja som ten typ človeka, ktorý, keď sa vám spýta, že čo ma namotivuje alebo kto, ja sa nemusím motivovať, motivujem sa sám, ale keby som mal si niečo vybrať, tak keď vidím nejakých paralympijských športovcov, alebo mám známych, ktorí sú fakt, že akože silno ste postihnutý a tak ďalej, alebo aj dokonca mentálne a dokázali proste vyhrať Olympiádu alebo vybudovať nejakú firmu, tak ja si vždycky hovorím, že kurva, keď to tento človek spravil, tak ako je možné, že ja to nemôžem dať, hej, že, že taký ten, možno ten wake-up call by pomohol hmm. tým Slovákom, že troška sa prebrať z tej hmly a že ty vole tak proste začni niečo so sebou robiť, akože fakt vážne, lebo je to už... Uh, je, je to už kritické, mm. že, že tí ľudia sa proste extrémne, extrémne stiažujú a máme tu fakt skvelú proste prírodu, príležitosti. Mm. Ja vidím ten problém v tom, že čakáme stále na nejakých zachrancov, čakáme na to, že sa zmení vláda, že tam príde nejaký silný diktátor alebo líder a že on to spraví za nás, že príde niekto zvonka alebo niečo zvonka, čo zmení tú moju životnú situáciu, len to sa nikdy nestane. To je úplne práve ten najväčší problém, že čakám, že to niekto robí za mňa. A čím skôr toto človek pochopí, tak tým rýchlejšie môže robiť tú zmenu k tomu životu, po ktorom naozaj túži. Lebo toto je ten život, po ktorom túžiš, lebo musíš zmeniť ten prístup a to nastavenie mysle, že tá vláda nepríde, ani ten prezident nepríde, ani zvýšenie platu same od sebe asi nepríde, keď ten človek nezmení ten pohľad na to, že on to má v rukách. Určite. Ešte čo by som možno doplnil, čo je dôležité, čo chýba slovo akom je vzdelanie. Alebo to vzdelávanie, že majú tie ako keby nesprávne dáta, že keď sa pozrieme aj z hľadiska toho ekonomického, že žijeme, žijeme teda v kapitalizme, v tom konzumnom svete, že tí ľudia akože nemali žiadny vplyv na to, že sa zmenil režim a zrazu boli do toho hodení a im akože non-stop ukazované v nejakých reklamách proste na internete, v televízii všade, že, že aké produkty, služby si môžu kúpiť, ale nemajú vlastne to vzdelanie, ako sa k ním dostať, ako vybudovať tie aktíva. Čiže zase sa vráti možno aj k tej úplne prvej otázke, ktorej si mi hovoril, že čo by som povedal svojmu 20-ročnému ja a to je to, že hľadal by som to správne vzdelanie napríklad cestou nejakého mentora že nájsť si mentora alebo nájsť si fakt nejakého človeka, ktorý je niekde, kde by si ty chcel byť a začať pre neho pracovať, možno zadarmo, alebo dokonca ty by si mu mal ešte platiť za to, že, že pre neho pracuješ, alebo ísť na nejaký možno seminár, takisto robíme aj my ako komunita vzdelávacie semináre, takže kľudne, kľudne, keď budete kontaktovať Stana, tak vám ukáže, aké sú možnosti. Ísť medzi tých ľudí, ktorí už sú možno tam ďalej v odzovkách, od vás. Presne, presne súhlasím, lebo chodíme zhruba do 25 na tú výšku. Ja to mám za sebou, čiže viem si to porovnať, ako som sa posunul za tých uh, niekoľko rokov do tej 25, keď som bol v tom školskom systéme a ako som sa posunul, keď som reálne začal byť s tými ľuďmi, ako ty hovoríš, tak je to diametrálne odlišný rast alebo rýchlosť toho rastu. Áno, tá škola nám dala tie základy, vieme čítať, počítať, máme nejaký rozhľad, ale... To sa zíde. <laughs> strašne je tam veľa toho balastu, ktorý nám vôbec nikdy nebude treba, aj tak sme to všetko zabudli. A dnes vieš si kúpiť vzdelávanie od top ľudí, kľudne zo zahraničia, len musíš chcieť, musíš vyvinúť tú aktivitu a ty sa musíš rozhodnúť. A on, tie možnosti tu neboli ešte 10 rokov dozadu, možno aj 5, aj 15. To neboli tie možnosti, čo sú dnes dneska. Sú tak úžasné možnosti, ako zmeniť svoj život veľmi rýchlo, len musíš chcieť. A často nám bráni v tomto strach, čo je zase krásna téma, čo by som s tebou možno chcel prejsť, lebo sme sa o tom bavili presne pred tým vysielaním, že často ľuďom bráni ten strach, tak možno môžeme dať nejaké typy, ako to vnímaš ty, ako možno prekonať ten strach. Uh -huh. Uh -huh tak z môjho pohľadu ten strach je veľmi dôležitý a práve ja keď, neviem si teraz spomenúť, dobrá taká otázka na zamyslenie, že kedy som ja mal naposledy strach, čo je možno zlé, že nemám dostatočne veľké, veľké výzvy, ale keď som ako keby cítil nejakú takú tú zónu mimo komfortu alebo nejaké to brnenie alebo nejakú výzvu, niekto to teda môže možno pomenovať ako ten strach tak odporúčam, že super to je presne to, že kam máš skočiť tam je to miesto, kde sa vlastne deje ten posun ten, ten progres, že veľa ľudí ako keby stiahne tie klepetá a ide akož do tej, do tej ulity, ale tam nikdy nespraví ne ten posun, takže pokiaľ niečo takéto cítite, ja som tak nastavený asi od prírody, že mňa to začne vzrušovať, že to je práve to ono, že kam práve, že mám ísť. Takže ak cítite strach, tak si to predstavte ako keby nejaký taký kruh a vy vlastne musíte skočiť presne do toho kruhu. Je to tak, že ja v živote, keď sa na tým zamyslím, vždy ma najviac posunuli tie veci, ktoré som sa bál, ale zároveň ma vzrušovali. <laughs> Takže tam, tam sa deje ten život, tam sa deje to meso, kde sa najviac v živote posuniete. A treba si vždy povedať, podľa mňa, čo najhoršie sa mi vlastne môže stať, keď pôjdem za tou ženou, <laughs> alebo keď pôjdem do toho biznisu, tak ma odmietne, alebo to nevinde tak dobre, tak nezomriem, takže vlastne je to, je to OK. A potom sa treba opýtať, čo najlepšie sa mi môže stať, keď to vinde. Lebo často ľudia riešia iba to najhoršie a kvôli tomu do toho nejdu a ne, nefokusujú sa na to, čo im to môže priniesť. Ešte také možno aj dôležité, že často ľudia v tomto dávajú na, názor, na názory iných že vlastne aj možno zacítia nejakú príležitosť v živote alebo niekde, kde by sa chceli posunúť, ale nechajú sa stiahnuť tým svojim okolím, hej, že, že, chcú napríklad rozbehnúť nejaké podnikanie, začať sa venovať nejakému športu alebo umeniu čomukoľvek a zrazu prídu a ja najčastejšie domov, tam ich mami na tatinov pracu, kamoši sa im začnú posmievať a toto je to dôležité, kde treba prekonať túto bariéru a byť troška taký s tou hrošou kožou a tvrdohlavy a hlavne, čo je dôležité pochopiť, že títo ľudia väčšinou, teda hlavne rodina, rodičia, oni nechcú, aby sa vám niečo stalo, to je biologické, že oni to myslia dobre. Že mne sa často stávalo to, že ja som naražal tiež tých rodičov a som to nechápal, prečo a som do určitej miery cítil taký hnev, ale potom som pochopil, že vlastne oni ti nechcú zle. Hmm. Áno, áno. A keďže pracujeme obaja v téme ochrany majetku, zhodnocovania majetku, tak čo je podľa teba v dnešnej dobe vraziť tie peniaze? Ja už som to tu načrtol a hovorím to všade. To, čo mne sa najviac osvedčilo, je práve do toho vzdelania. Že fakt si nájsť tých ľudí, hej, že dajme tomu, ja neviem, chcete byť milionár, no tak sa stretnite s človekom, alebo teraz vďaka týmto možnostiam, sociálnym médiám, rôznym kurzom, vy môžete byť doslova v kontakte s človekom online alebo sa od neho učiť alebo ísť na nejaký vzdelávací seminár, že to je, to je ten začiatok, že nájsť nejakého človeka, ktorý je už tam, kde ste aj z hľadiska tohto ekonomického a nechať si od neho poradiť. Lebo často je aj na tom trhu na Slovensku ľudí, ktorí sa venujú možno aj nejakému poradenstvu alebo tvoria nejaké kurzy, ale reálne možno ani sami nebudujú ten majetok alebo chcú ukazovať ľuďom, ako vybudovať milióna, a majú, majú aj to k tisíc eur, hej, že, že nájsť si takých tých relevantných ľudí a investovať do toho, do toho vzdelania. Tak, tak. Často sa s tým stretávam, že Ľudia hovoria, že mám nízky príjem, nemám na to, nemôžem si kúpiť taký kurz za taký kurz. A furt sú zaciklaní v takom, že stále pozerajú tie videá, čítajú tie knihy, ale nemajú tie výsledky. Čo by si ty doporučil vlastne týmto ľuďom? Ja som včera som dostal takú otázku, sme robili taký interný webinár vlastne vo firme a dostal som otázku, že akú knihu by som teda odporučil a tam sme sa na to smiali, že tá moja odpoveď bola na to, že správ stretnutí, že to je tá najlepšia kniha. Takže výsť do tej akcie, že naučte sa najviac v tej praxe, hlavne ľudia, ktorí majú od 20 do 30 rokov, tam by oni mali non-stop pokus, omil, pokus, pokus, omil, proste robiť, nevidieť niečo ďalej, nevidieť ďalej, zbytočne to ani nejako neanalizovať, pokiaľ tam nemáš nejakú rodinu a tak ďalej, nemáš žiadne záväzky, v podstate nič neriskuješ, čiže do tých 30 rokov zbierať čo najviac skúseností a skúšať valiť, ísť do tej akcie, a to je to, kde ťa to posunie, nájdeš už potom troška aj tú efektivitu, aj v čom asi si dobrý, čo ti funguje, čo nefunguje, čo vo svete funguje. Takže toto by som ešte možno aj k tomu, tomu 20-ročnému ja. Hej, že proste ísť, nerozmýšľať zbytočne. Ja som ten typ človeka, ktorý hovorí, že najprv rež a potom si meraj, koľko chceš. <laughs> takže... Áno, tie knihy sú super, ja mám rád tiež knihy, každopádne momentálne nemám čas na čítanie. <laughs> a toto často ľudia riešia, že prečo nie sú úspešní všetci ľudia, čo čítali knihy osobnostného rozvoja? No pretože potom prečítanie knihy čítajú ďalšiu knihu a to je, <laughs> to je všetko. Áno, alebo píšu knihu o tom, čo sa dočítali v tej predchádzajúcej ano, knihe. Anó. No a potom často aj sa stretávame s nejakou tou otázkou, ako vlastne mám budovať ten majetok, ako vytvoriť si taký ten vyšší príjm, aby som mal ten nadbytok. Myslím si, že na to nemám, že majú tie prekažky tí ľudia, tak čo ešte by si dal možno ako tip takýmto ľuďom? No ono je to všetko o tom mindsete, že to začína hlavou veľa ľudí, ktorí aj možno rozmýšľajú o nejakom budovaní majetku, alebo nazvime to investovaním, je to teraz taká sexy téma doslova už, niekedy to bolo úplne inak, tak oni si myslia, že potrebujú na to nejaký veľký kapitál. Ono sa dá vyslovene fakt začať aj s malými sumami. No a potom zase to, čo som hovorila aj pri tej aktuálnej ekonomickej situácii, že keď doslova už nemáš ani nejakú sumu na to, aby si teda nejak zo svojich nadbytkov odkladal, tak je čas na to zamyslieť sa, ako navýšiť tie svoje príjmy, ako navýšiť tú svoju hodnotu. A to teraz nemusí byť úplne len, že pre podnikateľov, lebo všetci nebudeme podnikateľi a to môže byť aj pre zamestnanca, hej, že proste, ja neviem, spravíš si nejaký kurz, aby si bol lepší zamestnanec, alebo začneš na sebe pracovať, začneš byť kreatívny v práci, požiadaš o vyšší plat, keď máš nejaké vyššie výsledky a zaslúži si to. Takže, takže paralelne tieto dve veci, hej, že navyšovať príjmy a keď z nich niečo mám, tak odkladať, odkladať bokom a je to jedno, koľko zarábaš, či tisíc eur, či desať tisíc, vždycky si nastaviť takúto disciplínu a investovať hlavne, hlavne medzi tými 20 a 30 rokmi hodne do seba. Ja som minule hovoril tiež v jednom rozhovore, že jeden človek mi hovoril, že treba investovať do toho indexu SMP, tak som hovoril, že do, treba do SMI, že do, <laughs> že do seba, že fakt, že keď si mladý človek, tak investuje do toho, aby si mal čo najlepšie tie schopnosti, aby si ty dokázal fakt zarábať tých 50 tisíc eur mesačne a potom z toho sa ti tiež úplne inak investuje, ako keď zarábaš tých tisíc eur, dajme tomu. To je úplne kľúčové, to potvrdzujem a blíži sa nám pomaličky záver, aby sme boli takí efektívni, tak ja by som na záver chcel dať takú myšlienku, že zmeniť to myslenie, že peniaze sa dajú zarobiť aj ináč ako... Prácou, kde vymeniam svoj čas za peniaze a toto je kľúčové zmeniť ten mindset a veriť tomu, že je to možné aj pre mňa, aj na Slovensku. A my chceme vždy istým príkladom. A týmto vás zároveň aj chcem pozvať na komunitné stretnutia, ktoré nájdete dole pod týmto videom alebo podcastom, ak počúvate iba zvuk, tak nájdete odkaz na aktuálne stretnutie našej komunity, kde sa môžete stretnúť s nami oboma, budeme tam, a vieme sa s vami podeliť o tie reálne skúsenosti, ako zmeniť ten život tu na Slovensku nečaká na tých záchrancov, ale práve pre tú zodpovednosť a ukážeme vám, ako budovať tú časovú finančnú slobodu. Takže radi sa s vami stretneme a pozrite si na tom odkaze, ktoré je pod videom, nejaké aktuálne info. No a chceš ty ešte ať o niečo na záver. Ja ešte chcem poďakovať hlavne za pozvanie. Robíš skvelú prácu. Odporúčam ľuďom sledovať a počúvať teda aj ďalšie časti týchto, týchto podcastov. Je to jeden z tých spôsobov, ako sa možno naučiť investovať tú správnu energiu a čas do seba, tú pozornosť. No a taktiež sa teším, ja mám rád tie osobné stretnutia, akcie, eventy, že sa možno uvidíme osobne na nejakej spoločnej akcii. No a nakoniec veľa správnych investičných rozhodnutí. Ďakujem aj tebe, Rádeo, ďakujem vám, že ste tu boli s nami, vidíme sa v ďalšom podcaste, čaute. Pekný deň, čaute.